Kresanie pre bosky, ja jen patrím, či to ty, či to nie, ty neznám, či to še ozvať, či še neozvať, bo to nieška neznáš, ku kemu še môžeš ozvať. Ale ja ce nabídzeška i vidzela, že by pred 4 rokami na tej kampani, táto by zo mne ty budeš, bo takú jednu, jak tvoju veľkú fotku, i u nás na kultúre, vo Valale máme zavešenú, a hovorím Verone mojej sušedze, Veron, pa jaký to šumný chlop, pa jaký to fešak, pa jaký to hačúr, i za hrych by stal. Joj, a to ty i oficír? Oficíre to furt mojo bolo. A to te hvističky na tých výložkoch tarhali babom štrimflieska, si povím, ale niktora nebanovala. Slúchaj, šajak dovica, joj, mama, ten môj už i treci, neboštiček, tak som ja tutaj s Bohom spočíva. Daj mu žemle, kareku, že keby znáš, tak si še chcel 4. raz oženiť, ja neváham ani kuštičko. Ta potýkajme sebe, ja Haľka z Harhaja, rodom z Kereštveja a umeleckým menom Gina a mojej stričnej šesternici, stričná šesternica, to Milka Ovšena, co to te kone pasli na tým betone, aj ten kalab mi ona požičila, no? No teší ma Halka, rád si s tebou ako potýkam. Ja som Tono Korba z Pavloviec, tam od tej Tajchovej Bruny, jak my voláme kyslú vodu, na ktorú strašne radi chodia ľudia zo širokého okolia, aj z Kereštveja. Ale sklamem ťa. Ja už som raz ženatý a hoci si, no, fešanda, ale moja prisahaná je najkrajšia a nerad by som ju sklamal. Čekaj, táto ty nie ten, co zabíra zľava. Či to ty by bol ten, co sprava? Spasenie moje, či ten, co i zľava, i sprava? Či to ty to tá opora, jak sam Božičko z vysokého nebka? A dze máš namierené, chlope kresťanský? Dze? Halka, ja som nezávislý kandidát. Ja nechcem ísť ani vpravo, ani vľavo, ani, jak sa povie, vyhodiť výhitku, kdyby nieco. Ja chcem ísť rovno a môjim cieľom je slúžiť ľuďom. A uniformu som si zobral preto, že mi pripomína, že som bol vojak z povolania a čomu všetkému ma naučila armáda. Poriadku, disciplíne, vedieť sa rýchle a správne rozhodovať a keď je potrebné, nasadiť aj vlastný život za dobrú vec. Joj, zlamal si ty mi šerco na môj veru spasenú, že to ty še nechceš so mnou oženiť, ale ja znám, bojíš še, že by si nebol 4. neboštiček, ale tak si poviem, na môj veru spasenú ani by si nebanoval, bo však ja nechod z jaka. Však mne i do tého holina byť z holého údu chceli, i do tej kamino, neznám, či nie Galileckej me volali, však ja po červených pokrovcoch mohla chodiť, však ja veľká pani mohla byť. Aj do dneška za mnou ľudze kričať, Gina žije, Gina neumarla, bo znáš, ja keď sebe tak půl litrika Ginu spuším na šubno, jaká ja čaja, co ja všetko znám, i vy veščic, i do budúcnosti vidím. Nemáš takú štičko na prilepšenie, tako si ja poviem, co se čeká. No pre teba, Halka, furt, a keď vieš veštiť, tak to ti musím naliať, lebo dnes je taká moda radiť sa s veštkyňami. Dokonca aj niektorí politici nejaký ten čas trávia pri guliach, pri sviečkách, nemyslím tým našich politikov, tí na to nemajú čas. A vieš, čo ti poviem? Jeden z amerických bývalých prezidentov si dal vyveštiť, či má alebo či nemá podpísať zákon pre Ameriku, tak ako vy máte obrovskú hodnotu, preto ja ti musím naliať. No vidíš, jaké... Dajme si z tej korbovice. No vidíš, jaké my vartne, co my všetko známe. Joj. Dajme si po jednom, dajme. No jo, koštujem, no, keď utvoríš, že korbovica. Na zdravičko. Na zdravičko. Bodaj by z kameňa cekla, jaká je dobrá, bodaj by z kameňa cekla. A což je chlope Perebosky tak rozhodnul na kandidátku Rucic. Rybník zažimovaným kaprom vypaľovať? Či by to ňu také tlaky na tebe boli? Bo ja tak čula, na môj veru spasenú mi tak čula, že i toho zľava, i toho, že sprava, že len pchajú a na šilu tlača.
A oni ani byť že nechcú, ale že musia, bo znáš stranický úkol, no. A ozdají tebe takto to ňu tak tlačí, bo ja by si i dala ten hlas. Ale keď na Šilu kandiduješ, táto nie. A chodem drišľakoch, máš tu dakceku pomoci, bo však znáš, že bez drišľakoch alebo bez veľkej celebrity, že nikto neodváži kandidovať. Nie, Halka, nejaké tlaky. Chvála Bohu, som nezávislý kandidát a mne nemá čo nejaká strana diktovať. A keď ma niečo niekedy tlačí, tak to je občas gumička, trenierka, alebo nová topanka, keď si ju zoberiem. No a drišľakoch, prečo som si nezavolal ku pomoci? Na čo? Aj tak by nepovedali to, čo treba povedať, aby, vieš, náhodou niekoho nenaštartovali. Joj, hej, bo keď naštartuješ hada, takže sebe nejakže po ľudovo ani nepukneš, ale ani nebrinkneš. Ale hamuj Toňu, hamuj, táto ty mi chceš povedať, že moji pracele, umelci, by nepovedali tu národu toto všetko, co povedať treba, že by oni svoj život nedali za národ, keby trebalo? No, Halka, neviem, či by dali život za tých, ktorým robia kampaň za veľké bobaky, ale nepovedia toto, čo je potrebné povedať, aby, nedaj Bože, niekoho neurazili. Vieš, jak to je dnes? Hej, bo keď naštartuješ hada a ešte križeného s čortom, tá máš po chlebe. Ale ja povím a z pravej ruky. Chodzím ja pomedzi ľudí, čujem ja, co ľudia hovoria, že to nelem na kampaň še vybrať, nelem ľuďom naobecovať, nelem na to tie veľké miliónové billboardy še vyvešiť. Však to už na haňbu ten Prešovský kraj, zeška formeliem na chvostce. Však zdravotníctvo. Ani nehovorím. Však už ani doktorok, ani sestričky pomaly nemáme. Však už ľudia na šlepe čerevo umierajú. To som počul. No, a však už ani ľudí v kraju pomaly ľudia nemáme. Bo všetko deška za hranicami slúži. Len to tie staré sediniatka s týma páru grošičkami do chodečku musia jakožka prežiť i dožiť. A mladé? Mladé, táto kultúra na každém rožku, karčma, bar, automaty, herne. Hej, i toto pľugavstvo, droga na prilepšenie, tak od nich postarané. Sodom komora v tým kraju. A peníž nit a nit, bo chodím dobre, že kríza, že máme na co vyhvarec, no ani v kraju vyrobiť z ich neznáme, ani pozháňať pre kraj ich neznáme. Poľa neobrobené, pustňu Toňu. Drahota čím ďalej, tým väčšia, no toto ja slúcham medzi ľudzami. Však to už na zaplakanie, Toňu. Ale Halka, nemôžeš tak povedať, že sa nič neurobilo. Veď pozeraj, ako sú krásne poplatané cesty po celom kraji teraz pred voľbami, aby si voliči nepolamali nohy, až pôjdu voliť predsedu kraja. No ale ľudia majú aj vo veľa veciach pravdu. Nie je to také ľahké. Ale ti poviem, s ochotou, dobrovoľou a Božou pomocou sa dá strašne veľa urobiť. Ja nechcem sľubovať to, čo sa v krátkej dobe urobiť nedá, ale chcel by som byť v prvom rade prístupný pre každého občana, ktorý za mnou príde a požiada ma o pomoc. Bol by som rád, keby ľudia za mnou chodili s dobrými nápadmi na zmenu, aby sme spoločne mohli budovať ten náš Prešovský kraj. Tá ja už sebe si vybrala za kandidáta, bo to ty generál, keď teľo hviezdičkoch máš, jak vianočný stromík. Šumná to tá tvoja uniforma. Žal šiju na sebe, že by še babi na tebe lako mili. Ty mne neošališ, hadírsky. Ale nie, Halka, nie som generál, som kapitán v zálohe. Vieš, bol som vojak z povolania a pretože nebol som členom komunistickej strany Československa, takzvanej partaje. To ja keby si do Lajna bol vstúpil. Tak som bol politicky nespoľahlivý. Múke. A tí, ktorí boli vtedy politicky spoľahliví, oni by mali byť dnes logicky politicky nespoľahliví. No, čuduj sa v svete, oni sú politicky spoľahliví aj dnes. Takže spravodlivosti, ja a mne podobne ukratení, v dnešnej dobe sme sa ako nedočkali. No ale na uniformu som hrdý. Je pre mňa symbolom poriadku a tento je potrebný v každom smere.
tak si poviem, že spravodlivosť aj poriadek tu v tým kraju chybujú najvecej. Ale chodem jednu brošľu mi tu požičaj na, alebo podaruj na kostýmek, najšie poparadzim, že ja veľká paradnica z Kereštveja, nie? Harka, nemôžem ti dať, lebo každý ten odznak je súčasťou tejto uniformy. Toto je odznak, že som ukončil vysokú vojenskú školu. Tento odznak, že som robil základný parašutistický výcvik. Toto je vyznamenanie od prezidenta za službu vlasti. A tieto dva odznaky hovoria, že som ukončil vysokú vojenskú školu Smer veliteľsko-organizátorský. Veliteľsko-organizátorský, toto by už tu trebalo. Ja ti poviem tak, zorganizovať za velic, že by še v tým kraju Žicojška začalo konečne robiť. No, ale čuješ, ja vidím tam, tu mi patrela, jak mi prichádzala, že i gitaru tu máš, táto ty kedyška aj v kapele hral. A chodím si sebe tu daco pre voličov pripravil, dajakú píšmičku, zná, že by še im v tých smutných časoch vešelší šlo ku voľbom. Halka, no. Aj pre voličov, aj pre teba som si pripravil pieseň môjho starého otca a bol by som rád, keby sa na takéto piesne, ktorý je kus histórie, nezabudal. No keď budem znať, ideme na vec, ja še pripojím. Zašpívali mi sebe pospomínala, joj, ale jakže mi zahmlilo odrazu pred očami, jakže mi zacmilo, bo ja si utorila, že ja jej vidma i do budúcnosti vidím a vidím, i teraz vidím veľa ľudzoch, tmavšej skúry, ale to nie z Afriky, to našich romských spoluobčanov, ich autobusy zvážajú, z celého kraja, no a no na voľby, šítske ovyšané, od hlavy po pety s klobaskami, s
pivečkom v ruke špívajúci. Joj, Toňu, ale znáš, keho majú ísť voliť, už si nepoviem, bo však všetko še mi už rozplynulo, no. Tá škoda, že si nevidela ten koniec, koho mali zvoliť. Ale vieš, čo sa mi zdá? Že ty si asi videla dejs pred 4 rokov. To pred 4 rokmi sa hovorilo o jednom z kandidátov, že mu zvážali rómskych spoluobčanov za klobásy a za pivo k voľbám. Ale ja si myslím, že dnes, keď je to trestný čin, si to nikto nedovolí. A nakoniec, jaké to je trápne, nechať sa zvoliť županom za klobásy a za pivo. No, Toňu, ja už troška ich prežila. A tak si povím, že chlívak, Toňu, neváha co, jak a za co. Ale ja sa ešte nepýtala, dával si ty majetkovo priznanie, bo však si bol poslanec. A ja znam, jak to dneška politike beží, jak sa každý len o majsi, na Bali. No, keď ho máš domoch, chatoch, jachtoch, haciendoch, revíroch, no a na tých haciendoch i dajakých milenkoch, bo tak si poviem, našo župani, podľa ktoré ta oni nič napiť nemajú, bo však na môj veru spasenú ja tak čítala, že ani majetkovo priznanie tak, ktoré nedávali. No ale však, jak môžu dávať za majetkovo priznanie, keď nič nemajú, no a keď nikde nebývajú, nikde nechodza, ani v lec, ani v žime, na ničím še nevožia. To ňutá, že by oni bydňata, ktoré boli bezdomovci, pod mostom bývali. No Halka, tak ti poviem, že oni ťa teraz dobehli. Oni museli vedieť, že ty sa na to budeš pýtať, že ty potom patráš. A oni to majetkové priznanie už minule dali. A tým pádom neušetrili papier pre župy. Jakú ty si urobila obrovskú škodu pre ten kraj. No a čo sa týka môjho majetkového priznania, vlastním rodinný domček v Palovciach po rodičoch, mám auto bežného typu a spolu s bratom vlastníme kožiarske závody v Giraltovciach, ktoré nám zaliala pred 3 rokmi povodeň a teraz to opravujem, aby to mohlo slúžiť ľuďom, ale poviem ti jednu vec. No? Vlastním v Palovciach obrovský poklad. Co ja ľudze hutorila, no vidíte, jak on še nabalil, jak on še namajsil, no tá hutor, dze ten poklad, na jeho vykopeme, vykľulo še šidlo z mecha, táty riadne šidlo. Dze ten poklad na jeho vykopeme, a najše tu rozdelíme. A tak sa ja až pôjdem vodiť. Skorej, no ta nie. No Halka, skorej nie. Nic sa nepôjde kopať. Mojím najväčším pokladom je moja rodina. Moja manželka, moje deti, moji ešte vitálni rodičia a moji súrodenci, ktorí ma stále podporujú pri mojich aktivitách. A toto je pre mňa najväčší poklad, Halka. No a to tá žena, co ju teda tu spomínaš, no. Táto už ktorá? To tá druhá či treca? Ale Halka, nesranduj. Prvá prisahaná, dal som jej sľub a z toho chcem aj zostarnúť. Táto ty nemoderný, no táto ty dze žiješ. Teda, ktoré majú i domy, i ženy, po neznám keľo. No ale táto ty nemoderný. No ale ty si ešte tu nepovedal nám všetkým, že jaké priority máš, co by si chcel v tým kraju zrobiť. No, keby si bol tým županom, znáš? No Halka, no. Veď všetko, čo ľudí trápi, už si povedala ty. V prvom rade je potrebné urobiť všetko preto, aby život začal do kraja prúdiť a nie z neho odchádzať za hranice. Preto je potrebné stabilizovať mladých ľudí, podporovať mladé rodiny, aby tu naostávali. Veľkú pozornosť je potrebné venovať poľnohospodárstvu, lebo tam vidím obrovské pracovné príležitosti, pochopiteľne v spolupráci s vládou. Velikánsku pozornosť je potrebné venovať našim rómskym spoluobčanom, hľadať im pracovné príležitosti, aby pracovali. Veľkú pozornosť je potrebné venovať seniorom, ktorí niekedy prežívajú na hranici chudoby, a veľkú pozornosť je potrebné venovať aj tým, ktorí sa starajú o seniorov v domácnosti. Veľkú pozornosť je potrebné venovať aj dobrým podnikateľom, brávať ich na služobné cesty a v rámci kraja im organizovať výstavy. Veľkú pozornosť je potrebné venovať kresťanským cirkvám
A povedané jednou vetou, robiť všetko preto, aby sme mali pocit, že ten Prešovský kraj je najkrajšie miesto pod slnkom. A to všetko, čo si povedal, to by bolo v tej komplimentácii toho župana, ozdaj mi chceš? Chcela si povedať v kompetencii predsedu kraja. Hej, tak mi chcela povedať, hej. Ja ti poviem, keď človek chce ľuďom pomôcť, nájde spôsob, ako to mať v kompetencii. No ale keď nie je ochota, tak najlepšie je povedať, nemám to v kompetencii a všetko je vybavené. Joj, ale to šarkaňovo dobre slovo, toto kompetencia, no. Chceš, máš kompetenciu, nechceš, nemáš kompetenciu. Táto už ja budem používať toto slovo, hej. Milí občania, ďakujem, že ste nám venovali pozornosť a pozývam vás 9. novembra k voľbám. Príďte a dajte mi hlas. A ja určite nesklamem, lebo tak, ako som čestne slúžil v tejto uniforme svojej vlasti, budem slúžiť aj občanom Prešovského kraja. Ľudze, no tá príďte voliť 39. novembra a dajte hlas tému Fešákovi, Šmelému z Pavlovec pri Prešove s číslom 6, bo še nebal prístup na barikády, zatrubiť do útoku a nebude še báť ani popasovať s problémami, ktoré máme. Bo ja ľudze vidma a vidím, že zmena mocno potrebná. Ale keď ju chceme, všetkéže o ňu musíme pričiniť. A teraz vám ich zašpívam jednu krásnu pišmičku o voľboch. Jedna rodzina, však nás veľoni, bo muša ľudza v cudzine robiť. Hej, rinda, v cudzine robiť, až žlté voľby už všetci skajú, volebné urny už nás čekajú. Hej, rinda, už nás čekajú, šarkanši, Boží budeš, keď sebe v našej karčme vypiješ. Šarkanši, Boží budeš, keď sebe z každým kraju vypiješ. A župan čeká, či mu dáce hlas, bol by v kľudečku 4 ročky zač. Ej, rinda, 4 ročky zač, mocno šimáči, že plavné časy karty myšajú i druhé frasy. Ej, rinda, i druhé frasy, co sebe počne. Stolek šetreše, už je mu plana novinka neše. Ej, rinda, novinka neše. Šarkanši, Boží budeš, keď sebe v našej karčme vypiješ. Šarkanši, Boží budeš, keď sebe z každým kraju vypiješ. Kandidátov, ktorí Šmelo z odvahu stoja jak v šiku, majú prevahu. Ej, rinda, majú prevahu. Župan vykuril, vagová, co keď ho čeká budúcnosť znova. Ej, rinda, je budúcnosť znova. Gerok Stranický ho nabudzuje, buď pripravený, šifru diktuje. Ej, rinda, šifru diktuje.
Šarkanšik, Boží budeš, keď sebe v našej karčme vypiješ. Šarkanšik, Boží budeš, keď sebe z každým v kraju pripiješ. Aby občani nezapomnice, povinnoj zvoliť sebe splnice, povinnoj zvoliť sebe splnice a dajte možnosť duť s novým vetrom, kurzovať náš kraj i lepším smerom, kurzovať náš kraj i lepším smerom, mať na vité, sebe zvažujte, na kandidátke šestku družkujte, na kandidátke šestku družkujte. Šarkanšik, Boží budeš, keď sebe v našej kačke vypiješ. Šarkanšik, Boží budeš, keď sebe z každým kraju pripiješ. Na kandidátke šestku družkujte, na kandidátke šestku družkujte. Dovidenia 9. novembra.